50 eur, alebo ti tvoj frajer pôjde kúpiť nejaké prekvapenie v hodnote 150. Asi prekvapenie, no. Hej, trúfaš si? Bez problémov. Dobre, tak ideme na to, ty nás tu počkaj a potom ti píšeme. Dobre, frajerka je preč a teraz mi môžeš povedať, že nemáš absolútne tušenia, že čo asi, že? Fú, netuším, musím nejak improvizovať. Ale nejaké oblečenie alebo nejaké, čo má rada? Asi skôr do oblečenia by som. Oblečenie. Dobre, a čo má rada, že nejaké aktivity alebo hobby? No hobby, nejaké bojové športy si myslím. Bojové športy, možno nejaké tie supplementy? Ja by som skôr išiel do nejakého JDčka alebo niečo. Dobre, no tak ideme do JD Sports a nejaké tenisky si hovoril? Áno, zdá sa. Dobre, poďme to pozrieť. Podľa mňa lepšie ako rúžové, to sú také dievčenské. No ale to vieš, akože má byť teplo nejaké forsy, to by bolo moc teplo si myslím, celé kožené. Dobre, odišli sme s topánkami, ktoré ti dávam. Máme ešte 62 eur, kam ideme? Do Nike by som išiel. Dobre, a tam už nejaké tréningové oblečenie alebo... Také tričko navon, alebo aj kľudne aj to tréningové oblečenie. Dobre, poďme na to. Ja, že? No strašne, ale nemala aká veľkosť, lebo akože to je asi M-ko, áno. Vyzerá fakt dobre, presne, ideál. Som zvedavý, čo na to povieš. Že vraj robíš MMA, tak dúfam, že sa nemusíme teraz báť. Jaj, no, hej, robím. No, Pekná farba, že? no, krásna, tá sa mi bude hodiť. Poradil. No, Pekná je tá dobre. farba. Napojili si tú druhú tašku. No, dobre. Dobre si vybral. Počkaj, ale to nie sú 36. Čo mám? Ja mám aj 36, mám. Si spokojná, ale? Ja som strašne, ďakujem. Ak chcete byť na budúce video aj vy, s vašou druhou polovičkou, tak mi napíšte a pôjdeme nakúpiť.